Funguje tá medziľudská chémia medzi vami, lebo sa veľmi dlhé roky naozaj poznáte. Áno, áno, my s Renkou, to už ani to, nechce sa mi to padlo, lebo to sú naozaj, že dlhé roky, ale fakt, neviem to vypočítať, ale je to fakt veľa. 2000, od roku možno 2000, to už fakt je nejakých 19 rokov, čo sa s Renem poznáme. A toto je vlastne po dlhej dobe projekt, kde sa znovu spolu objavujeme pred kamerou po fakt veľmi dlhej pauze. Vlastne naposledy sme robili Ups a to je fakt slušných možno 10 rokov dozadu. Ono vlastne vás ako dvojicu si ľudia pamätajú ešte z paneláku vlastne Imre Gejza. A ešte stále sa ti, alebo stávalo sa ti ešte potom, ako skončil aj panelák, že stále, že ste spájali s tou postavou ľudia? Funguje to dodnes. Strašne veľa ľudí mi práve hovorí v tejto dobe o paneláku a veľmi veľa ľudí mi hovorí aj v podstate naozaj z tých starších takých tých projektov, ktoré som robil. A paradoxne z Renem, čo sme robili, takže to sa teraz veľmi vracia. Je to príjemné s ním stať znovu po podlej dobe pred kamerou. Ja poviem, že ja som mal problém trochu s tým, že keď mi povedal, že Šomloňho mám rád, to vlastne maďarský grof, lebo presne Ibne z paneláku už tam tá maďarčina bola, ale trošku sme to posunuli teraz do takej roviny, tak v podstate mi nikto nerozumie, čo to teraz rozprávam, takže ono to bude celkom taká iná forma maďarčiny. A si to nejako trénoval, že špeciálne? Nie, ja som si povedal, že ja chcem dodržať to, čo tam má René napísané v tom scenárii a nechcem to nejak meniť, ale niekedy sa stane, lebo to sú tak zvláštne texty, že niekedy sa stane, že mi nabehne niečo úplne iné, tak to tam, tak keď mu to vyhovuje, tak to tam nechávame. Takže je to také, uvidíme, no, je to hatlanina, ale je to presne taký ten Motko grof, ktorému aj tí jeho poddaní vlastne nemajú rozumieť, majú vždycky sa povedať, čo povedal, je to, má to byť taká postava, taká zvláštna. Nešťastný zeme pán. Presne tak. Nešťastný zeme pán, presne.